Dlhé roky sme boli zvyknutí na jeden príbeh chudnutia. Disciplína, dieta, pohyb, silná vôľa. A kto schudol, tento dokázal v úvodzovkách sám. Dnes sa však tento príbeh mení. Do hry vstupuje moderná medicína a injekčná liečba obezity, ktorá dokáže výrazne ovplyvniť apetít aj metabolizmus. A predsa, veľká časť ľudí, ktorí ju užívajú, o tom mlčí a nehovorí o tom nahlas. Návonok to potom vyzerá, ako by sa stalo niečo priam zázračné. Zrazu to ide, kila ubúdajú, často bez zjavnej zmeny životného štýlu. A práve tu vzniká zvláštny paradox. Obezita je dnes už jasne definovaná chronická diagnóza, no jej liečba, hoci je medicínsky úplne legitímna, sa stále často zatajuje, ako by išlo niečo menej čisté, než dieta a šport. Prečo je pre mnohých také ťažké priznať? Schudla som s pomocou lieku. Prečo v nás stále pretrváva predstava, že úspešné chudnutie má byť výhradne výsledkom vôle? O tom budeme hovoriť dnes s dvoma ženami, pacientkami na liečbe obezity, ktoré práve prechádzajú týmto procesom. Sú to mama, lekárka a jej dcéra, ktorá sa tiež pohybuje v oblasti zdravotníctva a obidve sa volajú Vierky. Dámy, vitajte. Ďakujeme. Dobrý deň. Takže moja prvá otázka hneď nadväzuje. Prečo je liečba obezity podľa vás u nás také tabu? Prečo sa to ľudia, ktorí sú na liečbe obezity, na injekčnej liečbe obezity, hanbia priznať? Ja myslím, že sa hanbia, pretože sa o tom veľmi málo v médiách aj hovorí. A keď sa hovorí, tak sa hovorí v súvislosti len s tým, že obézní ľudia sú leniví, obézní ľudia zle jedia a vlastne tá predstava je, že za obezitou je človek, ktorý sedí večer pri telke a tlačí čipsy. Je to vžitá predstava na Slovensku. Bohužiaľ. Ale v skutočnosti je úplne iná. Ja som bola celý život obézna, pritom som celý život cvičila, snažila som sa zdravo stravovať, jedla som veľa zeleniny, ovocia, s tým nemám problém a efekt bol. Párkrát som schudla, ale vždy nastúpil jojo efekt. Niečo o tom viete, lebo vy ste lekárka, zdôrazňujem. Áno, samozrejme. A Vierka číslo 2, vaša dcéra tiež sa vlastne pohybuje v oblasti zdravotníctva. Takže... Áno. Ja som teda už niekoľko mesiacov na tejto GLP-1 liečbe a vlastne som si uvedomila, aj preto sme tu dneska s maminou, že nie sme tu preto, aby sme nejako vo verejnom sektore boli celebrity. Boli nejaké celebrity za obezitu alebo za liečbu obezity, ale mrzí nás, keď sme sa o tom viackrát rozprávali, že v tých médiách sa hovorí o tej liečbe v súvislosti s tým, že ktorá celebrita asi na tom je a ktorá si to pichá a ktorá si to nepichá, ale vlastne úplne tým ako keby médiám alebo ľuďom odchádza tá pointa, že je tu konečne niečo, čo vie vyriešiť problém mnohých ľudí a nie je, že len problém, to je choroba. Takže ja som veľmi vďačná aj, že Pravda nás sem pozvala, že o tom môžeme hovoriť, pretože mám pocit, že sa o tom hovorí len v negatívnom zmysle a málo ktorý výstup v tých médiách, čo som zaznamenala, je vlastne by pomohol niekomu, kto tú obezitu a nadvahu má a trápi sa s ňou. A hlavne není odborný. No. Vy ste každá na tej injekčnej liečbe obezity niekoľko mesiacov. Koľko ste už schudli? Keďže máte obidva aj taký ten zdravotnícky background, tak koľko je vlastne odporúčané chudnúť na takejto liečbe mesačne, aby to nešlo aj prirýchlo, ten úbytok hmotnosti? Ja som schudla 25 kg. A Vierka? Ja som 23 kg schudla. Ja som na svojom pláto už, čiže ja už nepotrebujem ďalej chudnúť. Čo znamená to pláto? To si povie, tá fáza pláto, to je lekársky termín vlastne. Áno. Mne to lekár vlastne vysvetľoval, že na začiatku, keď som aj hľadala nejaké riešenie, tak moja všeobecná lekárka mi vlastne odporúčila, pretože som mala už dyslipidémiu, mala som zvýšený cholesterol, som po 2 graviditách, vstúpila som do perimenopauzy a aj keď som väčšinu svojho života som nebojovala s obezitou, ale proste prišlo obdobie môjho života, kedy dala sa povedať, že už každý pol rok som si všimla plus kilogramy a moja mamina tým, že má cukrovku, moja babka má cukrovku, mamina mala cukrovku druhého typu, tak mi hovorili, že proste Vierka, rob so sebou niečo, pretože skončíš ako my. Ale to urobiť so sebou niečo, že to je vlastne tá rada, ktorú ten príbuzný dá s láskou, alebo ten všeobecný lekár povie, no musíš cvičiť a musíš menej jesť
ale je to veľmi ťažké, že mala som aj stále mám veľmi rýchly život, že pri 2 deťoch určite nie som lenivý typ človeka. Myslím si, že žiadna mamina s malými deťmi sa nedá proste charakterizovať ako lenivý človek. A nešlo mi to. Skrátka, skúšala som diety, skúšala som zvyšovať pohyb, skúšala som sa zamýšľať nad tým, že čo mám teda jesť a kedy. U mňa veľký problém bol emočné jedenie. Takže ja som sa dostala na to plato s lekárom, aby som odpovedala na otázku, ktorý mi presne povedal pri výpočte môjho veku, môjho BMI, môjho viscerálneho tuku, ktorý ma poslal vlastne na InBody Mass meranie, tak mi povedal, že koľko percent ja mám zo svojej hmotnosti schudnúť. A k tomu som sa teda dopracovala a teraz vlastne mám sílu robiť silový tréning, zdravo sa stravovať, že je pre mňa až neuveriteľné, aby som nikomu neuverila v čase, keď som teda zvažovala tú liečbu, že sa dopracujem k tomu, že mám teraz už naozaj ten cholesterol v norme a že mám chuť na ten silový tréning 2-krát do týždňa. A teraz práve si chcem nájsť priestor, aby to bolo 3-krát do týždňa, že mňa by nikto v živote akože netypoval, že ja skončím vo fitnessku. Moja mamina je tu ako človek, ktorý to môže dosvedčiť. Ja som cvičila celý život, tak Vierka nikdy. Ja som z 3 detí, ja som najstaršia, teda všetci súrodenci cvičia veľmi pravidelne a ja teda nie. Čiže je ako keby niekoľko takých dôvodov, kvôli ktorým si myslím, že by sa malo hovoriť viacej o tom, že čo všetko dobré dokáže tá liečba, pretože sa hovorí veľmi často v tých médiách len o tom, ako... A ja som bola vystrašená, keď som začínala, že čo to môže vlastne spôsobiť všetko. Tak sme si povedali, že tu budeme také akože 2 osoby, ktoré môžu možno niekomu pozitívne pomôcť, že to je náš cieľ. Ja som sa dozvedela tiež o tomto lieku injekčnom, začala som teda okolo toho veľa čítať a išla som za mojou diabetologičkou, tak tá sa na mňa zahľadila, no čo 72 rokov, minulý rok, teda už mám 73 a už to nehajte tak. Tak som hľadala teda niekoho iného, kto by mi poradil. No tak od druhej lekárky som sa dozvedela, že mám 5-krát do týždňa chodiť do posilovne, teda 10 000 krokov, 3-krát do posilovne na silové cvičenia až do spotenia, čo si myslím, že by som musela, a ešte teda pracujem na plný úväzok. Ja si myslím, že by to nedokázal ani človek, ktorý je doma a nechodí do práce a je o 40 rokov mladší. Áno, treba dodať, že vy ste z tých pediatrov, ktorí teda ešte stále pracujú a ambulujete 5-krát do týždňa. No ja som mala chuť, keď som vyšla z ambulancie od nej dať si bombonieru. A hlavne ty si plakala, keď si mi telefonovala, že ťa úplne akože zdeptala tá pani doktorka. Takže ja som bola v tej našej rodine pacient číslo 1 a ja som maminu vlastne nahovárala, aby s tou liečbou začala, lebo mala takéto skúsenosti. Našťastie som sa teda natrafila na lekára, ktorý mi pomohol a odpovedal hlavne na všetky moje otázky a odborne a tieto odpovede jeho sú podložené relevantnými štúdiami, ktoré už vlastne na svete od kardiológov a všeobecných lekárov sú urobené. A keďže ja som lekárka, viem si ich aj overiť, že je to tak. A vlastne preto som sa na to dala, že mne okamžite sa znížili lieky na cukor, takisto na tlak na minimálne množstvo. Dokonca teraz, minulý týždeň som bola na kontrole u diabetologičky, povedala mi, že vy ste zdravý človek a žiadne lieky mi nechcela už predpísať, lebo ich nepotrebujem. To je úžasné. To je úžasné, áno. Ale tu je preto dôležité aj zdôrazniť, že ak chudnem na injekčnej liečbe obezity, musím byť neustále v kontakte s niekým, jednoducho, kto mi radí. A ako mám jesť, ako sa mám stravovať, ako mám cvičiť, aby som nechudla zo svalov. To je to, čo sa stále zdôrazňuje. Nechudnúť zo svalov však. Nechudnúť zo svalov a toto nám... Ja teda som mala moju skúsenosť, ako začať, že ja som aj žila v Amerike dlhšiu dobu. Viem, že v Amerike vlastne tie lieky sú už vyše 8 rokov, že ten vlastne semaglutid, ktorý to celé spustil, je tu už viac ako 8 rokov, čiže ja tým, že sa pohybujem v zdravotníctve, že mamina mi vysvetľovala tieto veci, tak som si študovala tie štúdie a vedela som, že ten liek je bezpečný, že to akože bola číslo 1 vec pre mňa, taká bariéra,
ktorú som si potrebovala nejako proste verifikovať, lebo som po plúcnej embolii, takže som sa bála prirodzene, že či proste keď si niečo pichnem, tak to niečo nespustí v tele. A druhá vec je, že moja všeobecná lekárka mi samozrejme poradila, pomohla, ale že ja som mala pocit, že potrebujem niekoho, kto mi poradí aj s tým jedlom, kto ma bude pravidelne kontrolovať, takže ja som vlastne, mne pomohla platforma Glow.sk, kde som našla proste lekára, ktorý ma tým celým previedol, nutričnú terapeutku, ktorá ma tým previedla. Dneska s touto platformou aj 2 mesiace spolupracujem, že robím takú tú Glow kamošku, že vysvetľujeme vlastne tým klientom z vlastnej skúsenosti, im vlastne povedať, že ako veľmi dôležité je, aby si od toho lekára nechali poradiť, že majú chudnúť pomaly, pretože ako náhle to chudnutie proste... Čiže koľko za mesiac sa odporúča? 2 kg? 100%, hej, že maximálne 1,5-2 kg, že máme aj skúsenosť s tým, že niekto schudne 2,5, ale že tam sa snažíme naozaj stále opakovať, že je strašne dôležité začať pri každom jedle s proteínmi, aby nás zasytili, aby sme dostali to, čo naozaj treba z tej stravy, pretože ten liek nám už nedovolí zjesť tú celú porciu. Že ja som vždy hovorila, že 15 rokov dozadu som spolupracovala v jednej firme kolegynka Janka. Obidve sme jedli v táckárni. Janka skončila v polke taniera, chytila sa za brucho a odfúčala, že je plná. A ja som ten tanier dojedla, lebo ja som generácia, ktorá dojedá. Lebo som bola tak naučená. A vlastne dneska, keď sme sa s tou Jankou po rokoch stretli zase v táckárni, tak sme odfúčali pri tej polke taniera obe. Takže ja som strašne vďačná, že ten liek mi úplne dokonale vypol tú moju chuť na tých kinder zajacov, ktoré som mala a kinder Mikulášov, že čo ja som proste, že večer sedela a konečne tie deti spia, že v tom dome je ticho, že nemusím byť za počítačom a teraz príde ten moment, že a daj si ma, a daj si ma, a daj si ma. Takže sa ospravedlňujem všetkým, ktorí práve teraz majú chuť si dať kinder zajaca alebo nejakú čokoládu, ale že toto proste u mňa z roka na rok sa zhoršovalo. A ja som naozaj nevedela odolať. A tie kilogramy sa potom pridávali. A určite je to aj, teraz už rozumiem tomu, že za obezitou, ako hovorím, nie je určite lenivosť. Že v našej rodine aj moji starí rodičia boli pribratí, mali obezitu, žili s obezitou. Mali 3 záhrady, o ktoré sa starali. Moja mamina proste vidím, ona má 10-arovú záhradu, vidím, koľko ona maká a v čase, keď dostala toto odporúčanie od svojej pani doktorky, tak ona 2 týždne predtým v tej záhrade pri fyzickej aktivite proste mi odpadla, že sme ju viezli na pohotovosť zašívať ucho, lebo ju zachytil strom. Takže takémuto človeku po 70-ke, keď lekár povie, že tu máš ten liek a musíš hneď od začiatku proste takto tvrdo na sebe makať a cvičiť, že ona sa k tomu vo výsledku dostala. Ona dneska chodí, má trénera, máme rovnakého trénera. Ale že treba tým ľuďom, a to je to, čo v tom Glow robíme, že to robiť s empatiou voči tomu, ako žijú a ako žili doteraz s tou obezitou. No keď vám povie lekár, že musíte takto cvičiť alebo toľko chodiť, tak proste to sa nedá dodržať. Musíte začať malými krôčkami, že ďaleko zaparkovať treba auto, ísť na prvé poschodie, aspoň pešo, aj keď ostatné už nezvládnete a idete na výťah. Proste malými krôčkami sa dostanete a tak som začala aj ja. Už keď som si povedala, že už by bolo na čase ísť aj do posilovne, tak začala som chodiť do posilovne plus k fyzioterapeutovi, kde cvičím na takých špeciálnych strojoch silové cvičenia na chrbticu, na vnútorné chrbtové svalstvo. Samozrejme, že zmenila som jedálniček. Najprv som rozmýšľala, že ako. Tak som si povedala, ja zeleninu teda nemám problém jesť. Tak som začala jesť to mäso s tou zeleninou. Potrebujete tie bielkoviny. Áno, a bez tej prílohy, alebo teda tej prílohy som si dávala podstatne málo. Samozrejme, že bielkoviny. Začala som čítať nálepky na jogurtoch. A podľa toho som si vyberala, ktorý jogurt si mám, kde je veľa cukru, kde je veľa tukov, kde je viacej bielkovín. A už potom to prišlo tak nejako prirodzene, keď sa v tom už viete zorientovať. Začala som si piecť, ja som tiež strašne na sladké. To ako pre mňa bomboniera nebol problém zjesť, keď som mala nejaký stres alebo únavu, alebo došla som večer domov z práce a tam som nemala možnosť ani nejako obedovať, alebo často ani piť celý deň.
No Dobre, ale koľkokrát denne vlastne jete? Lebo potom môže napríklad vzniknúť aj problém, že tým, že nepociťuje človek až taký hlad na tejto liečbe, tak vlastne ten príjem kalórií má dokonca až prinízky. A musí si to vlastne strážiť, aby ten organizmus sa nezastavil v tom chudnutí práve s takým nejakým pocitom, že teraz musím šetriť vlastne tú energiu, lebo má príliš nízky príjem kalórií. No berem si do roboty do krabičky vždy niečo. Ja teraz začala som strašne veľa piecť. Vôbec nepoužívam cukor pri pečení, žiaden. Múku nahradzam vločkami pomletými. Väčšinou vajíčka tam dám, ovocie vždy tam nejaké jablka alebo banán dám. A buď si z tohoto zoberiem do tej práce, alebo teda, keď už vôbec nič, tak mám potom proteínovú tyčinku a tu si dávam. Ja som pochopila, že do čoho všetkého ešte akože nie som určite ako master level, pretože moja mamina už je master level a nie je deň, kedy by mi nešerovala nejaký nový recept vysokoproteínový, ale že ja som pochopila, že vlastne tie proteíny sa dajú zakamuflovať aj deťom do jedla bez toho, že by mi na to došli. Že napríklad taký cottage cheese, že ja len pri pohľade naň som mala vždy také, že nikdy to proste do úst nedám. A že dneska si ten cottage cheese viem proste schovať do proteínových placiek, alebo kúpila som si na čipe waflovače, také malé waflovače, ktoré proste mám už taký recept, ktorý okamžite proste mám hotové a hovorím aj tým našim klientom, že do 10 minút aj s uprataním linky. Hej, že to fakt akože raz, dva je urobené a sú tam proteíny a nie som z toho hladná, dávam si k tomu nejaký šalatík. A deti si to nevšimnú. Áno. A to je úžasné, že do praženice si viete dať proste nejaký grécky jogurt. Tiež si to tie deti to tam neobjavia. Do všeličo, do krémových polievok sa dá dať nejaký vysokoproteínový. Ale že odpoveď na otázku, že ako často, že ja napríklad som hladná, že ja cítim vlčí hlad, že ja jem 5 krát za deň a že ja okolo obeda, že keď na tú 12 proste nemám už pred sebou tanier, že ja cítim obrovský hlad, že to, čo je ale úžasné je, že mne chutí absolútne to nezdravé jedlo, to vysoko procesované jedlo. Tí sladkosti sa mi úplne v hlave vypli, že mne tá liečba vlastne pomohla od toho prvého mesiaca mi vypnúť tú chuť na tie sladkosti. To isté. A vlastne ten vlčí hlad síce cítim, že ja mám chuť, ja som sa tohoto bála, že ja som gurmán, že ja si chcem vychutnať to mäso napríklad na tom tanieri, že to stále platí, že mne to mäso chutí, alebo to jedlo, len vlastne nezjem toľko, koľko som zjedla proste predtým, že cítim tú sytosť oveľa skôr a zistila som, že z polovičného obedového taniera ja mám energiu na prácu, energiu na záhradu, energiu na deti. Že to by mi nikto nikdy predtým, ako by ma o tom nepresvedčil. Že to sa dá. Čiže inými slovami, ako toto nefunguje, ako napríklad pri liečbe alkoholizmu, ten známy antabus, že čo som počula, že keď to vlastne užívajú pacienti ktorí sa liečia teda na alkoholizmu, že potom by si vypili pri užívaní tohto lieku, tak im vlastne ako príde zle. Ale toto nefunguje týmto spôsobom, že by vám to znechutilo jedlo, že by ste si ho nevedeli potom vychutnať. Keď napríklad sú také momenty, že by ste toho zjedli viacej, tak vtedy treba zjem viacej na obed, tak večer už nemám chuť vôbec jesť, ale viem, že niečo si musím dať, tak si dám niečo ozaj, buď ten jogurt, alebo niečo také veľmi ľahké. Ale môže vám byť, preto tie nežiaduce účinky popisujú, lebo pravdepodobne zjedia viacej ešte ako keby prerazia tú dávku a potom je to nadúvanie a tie ťažko samozrejme od žalúdka, ako keď sa bežne prejete. Ja by som chcela veľmi apelovať na všetkých, že keď o tom rozmýšľate, že poradte sa s niekým vo svojom okolí, kto tomu rozumie. S lekárom, hej, že kto rozumie tej liečbe, lebo veľmi ľahko sa dá spadnúť do nežiaducich účinkov. Aj teraz som čítala akurát včera na Instagrame nejaký záchranár hovoril o tom, že na prvej pohotovosti skončil niekto, kto si proste pícha GLP-1 liečbu, urobil to zle. Že to sa akože dá robiť zle. Hej? Že človek, ak si myslí, že si stačí pichnúť injekciu a že je to vybavené, tak nie je to vôbec tak. Je to liek a ten liek vám môže priniesť nežiaduce účinky, keď neviete, ako sa im vyhnúť. Že
v tomto my sme veľmi benefitovali z toho, že sme mali pri sebe lekára, ktorý tomu rozumel a ktorý nám povedal, čo musíme od začiatku robiť. Je veľmi dôležité mať pitný režim hneď od proste začiatku. Je veľmi dôležité, že keď vy zjete len polovičku toho taniera, či na tej polovičke taniera máte hamburger, alebo tam máte vysokoproteínové jedlo, keď tam máte kurací steak, alebo tam máte niečo proste takéto zdravé, tak vám zle nepríde. Ale ako náhle proste človek si dá to ťažké jedlo, tak potom príde ten pocit tej ťažoby z toho žalúdka. Takže toto je dobré, že vás ako keby aj tých ľudí, ktorí možno, že tak prepadnú už za tie roky tomu, že potrebujú ťažké jedla, potrebujú klobásy, potrebujú proste, kúsisko hovedzieho stejku, tak potom budú cítiť, že ten žalúdok skrátka kvôli tomu lieku pracuje pomalšie, a tak sa to vráti v podobe ťažoby. Ale zaujímavé, že na tieto všetky jedlá, tie chute, ja mám v mrazničke ešte klobásy a všetko, mňa to nenapadne, ako ani vôbec nemám na to chuť. Že tento Mne to hovoril docent Martinka, známy diabetolog, na jednej tlačovej konferencii, že vlastne ten liek ako keby obsadzuje niektoré tak ako tie receptory vlastne závislosti v mozgu a že vypína tú chuť práve na tie nezdravé jedlá, ako na tú pizzu a tak ďalej. Mne sa to až nechcelo veriť, ale potom som čítala články o tom, že už vznikajú aj nejaké prvé štúdie, že či v budúcnosti teoreticky by sa nedalo týmto spôsobom liečiť napríklad závislosť od alkoholu, závislosť od nikotínu, lebo on vlastne akože obsadzuje tieto receptory závislosti a vlastne aj to nezdravé jedlo, že si otvorím večer to vrecuško čipsov a musím ho dojesť, kým tam ešte jeden posledný nie je. To všetci poznáme, takže toto ako keby, že nie je, hej? To je to emočné jedenie vlastne, taká tá žiadostivosť. Idem sa odmeniť za ťažký deň, to úplne nahradí. A to je na tomto nádherné, že vďaka tomu lieku sa vám vyčistí vlastne ten smog v tej hlave spojený s tým emočným jedením a s tou odmenou. My máme jedného pána klienta, ktorý nám hovoril už po Veľkej noci, že moja pečeň a moja manželka sú šťastné, lebo mi nechutí alkohol. Jemu prestal chutiť alkohol a toto každý mesiac nám opakuje. Je to fantastické, že ja som tiež čítala výsledky tej štúdie, že tá štúdia bola robená na obéznych ľuďoch, ktorí teda pili alkohol a prestali počas tej liečby, že nevie sa ešte, že či by to rovnako fungovalo o zdravých ľudí, ktorí teda tú obezitu nemajú, ale že je to určite predmetom ďalších štúdií. Je to fantastické, ako vám to vlastne stopne tú dopaminovú dráhu, ktorú v tom mozgu máte, aj pre iné veci, ktoré nie sú pre nás zdravé. Ja som čítala, že obhrízanie nechtov, že dokonca americkí veteráni, ktorí boli závislí od liekov alebo drog, tak tú závislosť pauzy napríklad. Áno, a že to spánkové apnoe sa zlepší. Ako kardiovaskulárne, ten liek, ktorý sme spomínali, tak ten vlastne... Má kardioprotektívny účinok, áno, sú na to už aj štúdie. Štúdie, fantastické. Že ja som vždy aj teda mamine hovorila, lebo sme to počúvali od jej lekárov, že tu nie je otázka, že mami, či ty budeš mať niekedy náhlu cievnu mozgovú príhodu alebo nejaké kardiovaskulárne ochorenie vážnejšie, ale otázka je, že kedy? Lebo kombinácia obezity s diabetom druhého typu, hypertenziou, to všetko mamina vlastne mala, tak to je fakt otázka, že kedy sa to stane. Že teraz nemá obezitu, nemá tým pádom tú hypertenziu, nepotrebuje lieky na cukrovku a že to je akože v podstate výkon niekoľkých mesiacov na tom lieku. Dámy, ale ja mám ešte jednu dôležitú otázku za všetky ženy, ale aj mužov, lebo muži tí sú niekedy bojazlivejší, čo sa boja ihiel. Niekto, kto nikdy nemal žiadnu injekčnú liečbu, nepichal si liek na riedenie krvi, nemusel si pichať inzulín, tak si sa neuveriteľne môže báť toho, že to je liečba, ktorú si mám aplikovať nejakou ihlou. A ja sama som chcela vidieť proste, lebo to je ako takéto injekčné pero, ja ho tu ukážem bez značky, lebo ako nie je cieľom ako robiť reklamu ako nejakému konkrétnemu lieku, ale ja sama som bola strašne zvedavá, že ako to vlastne vyzerá a či sa toho ľudia majú alebo nemajú báť, takto sa to otvorí a tu je taká malá mikroihlička, ktorú tu teraz nemám, aby som sa nepichla. Bez okuliarov by som ju vôbec nevidela, tú ihlu. A to sa vlastne nejako takto uchopí a to dávkovanie sa robí vlastne opakovaným stláčaním tuto hore vlastne. A kam sa to pichá? Či ste sa teda nebáli? Vy ste síce pani doktorka, ale doktori sa môžu bať sami seba aplikovať teda nejakú injekčnú liečbu. Ja osobne nemám problém, tak picha sa to okolo pupka.
a okolo asi viac ako 5 cm, alebo potom do stehien a do ramien. Či nie je to len do brucha, ako som si myslela. Aj inde treba meniť tie miesta. Treba meniť tie miesta a je to aj jeden z dôvodov, prečo možno aj tá vaša známa, že zostala na tom plato a ešte potrebuje nejaké kilogramy schudnúť, je častokrát to čo som sa stretla, je aj kvôli tomu, že nemenia tie miesta v pichu, že ten liek ako keby prestal tak účinkovať, takže treba meniť miesta v pichu, je to napísané na tom príbalovom letaku. Ale že ja som mala skúsenosť s fraxiparínom, takže ja som tu ten strach nemala, ale mám v okolí ľudí, ktorí sa báli tej ihličky, hoci je naozaj strašne malý linka, strašne tenú linka, ale ani necítite. Necítite, že keď máte niekoho v okolí, kto si pícha inzulín, tak vlastne sú to také tenulé linké ihličky a netreba sa toho vôbec báť. A úprimne, keď si to človek pícha do toho brúška a plného viscerálneho, čiže vnútrobrušného tuku, tak asi to necíti vôbec. Dobre, ale kedy ste pocítili, kedy ste si tak uvedomili účinok toho lieku? Ako dlho po začiatku, po tých prvých dávkach? To sa dáva raz týždenne. Ja si po mesiaci, ale Vierka okamžite. No, to bolo čo sa stalo? Stalo sa to, že proste mi to naozaj vyplo tú chuť na čokoládu. Že ja som mala ešte nakúpené zásoby sladkostí a ja som ich potom... Pred Mikulášom. A ja som ich potom normálne vyhadzovala, že teda mi preexpirovali. Takže ja si myslím, že teda tá potravinárska značka, ktorá predáva to, na čo som vtedy fičala, tak oni to musia cítiť, že ja som prestala nakupovať. Ale mne to teda začalo fungovať okamžite, ale nie je to pravidlo. Podľa tých štúdií sa hovorí, a my to hovoríme aj tým klientom Glow, že prvé 3 mesiace ten liek potrebuje na to, aby začal účinkovať a potom sa robí titrácia. A to zase lekár, ktorý tomu rozumie, musí veľmi citlivo proste zvažovať a je to individuálne. Je to veľmi prísne individuálne, že podľa toho, či ide ten človek z nadváhy, či ide z obezity 1. stupňa, či ide z obezity 3. stupňa. Či má komorbidity. Či je pridružené ochorenia. Či je 40-tník, 20-tník alebo 70-tník, že tam sú obrovské rozdiely v tom, že v dávkovaní, kedy začne byť potrebná tá vyššia sila toho lieku. Že ja napríklad častokrát sa stretávam s tým, a však aj tie médiá o tom stále hovoria, že Ozempic, že chudnem na Ozempiku. Na Ozempiku sa nemá chudnúť. Ozempik je pre ľudí s cukrovkou. Tak. A ja mám kamaráta, ktorý teda na tom Ozempiku schudol, hoci cukrovku nemá, ale teda dostal sa k receptu, že to nie je cesta. Že cesta je, že ísť na liek, ktorý vlastne aj ten Ozempik obsahuje semaglutid a obsahuje ho aj begový a že tam je vlastne silnejšia tá dávka, ktorá potom toho človeka dovedie vlastne k tomu plató. Že to je, ja to vždy hovorím, že keď sa ma na to niekto pýta, že je to podobný princíp, ako keď máte migrénu a dáte si len polovičku tabletky alebo len tú najsilnejšiu silu toho nejakého ibalgínu, že nevyrieši vám ten problém, že možno vám ho trošku zľahčí na nejaký kratší čas, ale že vy ho potom naplno zase ucítite veľmi rýchlo. Takže ak niekto proste bojuje s obezitou, tak by nemal ako keby túžiť po tom jednom mediálne najznámejšom lieku, ale mal by sa radiť s lekárom o tom, že ktorý teda ten liek je pre ňoho vhodný. A ešte jednu vetičku tiež k tomuto. Je to dôležité aj pretože ako ja hovorím, že už sa mi normalizovali tie výsledky, ale pacienti si neuvedomujú, že vlastne ten tlak a ten cukor im ovplyvní teda táto injekčná alebo tabletková teda liečba obezity a preto treba sledovať to u odborníkov, merať si ten tlak, merať si ten cukor a byť stále pod kontrolou ozaj toho špecialistu, ktorý sa tomu rozumie. Ono sa často objavujú aj v médiách teda také tie bombastické správy o tých nežiaducich účinkoch niektorých, hej, že proste infarkt oka a ja neviem čo, ale väčšina nežiaducich účinkov, ak sa vyskytnú, tak sa týka skôr tráviacich problémov, ktoré sme tu už vlastne spomenuli. Vy ste teda mali ich čiastočne, aby sme otvorene hovorili, teda, keďže ide o liečbu, každá liečba má aj nejaké svoje vedľajšie účinky, teda či ste nejaké na sebe pocítili? Ja musím povedať, že ja nie, no. Ja áno, že keď som naozaj došla z práce a bola som že som toho zjedla viacej, jak som hovorila. Zo začiatku ja som cítila, že také nafúkovanie. Ale to som si potom uvedomila, že aj prečo. Že asi som zjedla viacej treba z toho, než som mala.
Ale toto sa mi akože upravilo. Jak som hovorila, že mne to ten prvý mesiac trebárs nefungovala až tak tá stopka. Ja si myslím teraz spiatočne, že mne skôr fungovala tá stopka, že isté veci proste už pre mňa prestali existovať. To určite áno. Obidve sme cítili, ja neviem, či to bol 3. alebo 4. deň po prvom pichnutí zimomrivosť, že nám bola zima. A ja som veľmi zimomrivá. To je taký zaujímavý vedľajší účinok, ale to nebolo vo fáze, keď už vy ste teraz takáto štíhla, ako ste, to bolo ešte stále vo fáze, keď ste mali tú pôvodnú hmotnosť a napriek tomu už ste mali ten pocit chladu. A ako sa to vysvetľuje, vieme? Áno, vysvetľuje sa to tým, že teda nie som lekár, ale že vlastne tá tuková bunka tým, ako ten hormón pôsobí, že ona je obalená takým ako hnedou nejakou fóliou, že to súvisí s termoreguláciou a že človek vlastne mal ten film na tej bunke do období detstva a teraz ho nemáme. Takže teraz nám to ako keby dočasne na začiatku, keď si začíname píchať ten GLP-1 hormón, tak nám to ako keby vyvolá túto situáciu, ale že teda vedia, prečo to funguje, ale nie u všetkých. Že my dve sme ho teda zaznamenali aj veľa ľudí, ktorí to my ženy, čo máme stále studené ruky a nohy, tak ako pre nás to nie je nič nové, nie? Áno, ja som sa obalila extra, jednu deku som si dala. Ale trvalo to asi, hovorím, že 2 alebo 3 dní. Takže bolo to veľmi krátkodobé a akože toto bolo naozaj zvládnutelné. To som už aj zabudla ináč, áno, ale je to tak. Je to tak. A potom nič. Takže na toto som ja maminu pripravila, pretože som si tým prešla, ale vlastne ja som nevedela pripraviť z vlastnej skúsenosti na nič iné, že na to ju pripravoval doktor a vlastne nemali sme teda nič závažné. Ale môže sa to stať a veľakrát to súvisí s tým, že ten človek ako keby nevie, ako sa vyhnúť tým nežiaducim účinkom, že od toho je ten pitný režim, od toho je vlastne tá úprava tej stravy. Je veľmi dôležité pred prvým pichnutím, že či máte v tom žalúdku hamburger alebo máte vlákninové jedlo, pretože keď tam máte vlákninu, ten spomalený žalúdok vie pracovať s tým, čo v tom žalúdku máte. Keď si prvýkrát pichli, tak vlastne v tom žalúdku a črevách môžete mať stravu ešte spred jedného dňa. Takže tam vždy hovoríme, že už vlastne na pár dní predtým sa zamerať na to, aby sa už jedlo vtedy správne a nič ťažké, aby tam nebolo v tom celom. A ešte jedna taká vec, čo si pamätám z takých tých našich small talkov, lebo my dve s Vierkou sme sa rozprávali na túto tému už aj teda pred touto reláciou častejšie, že je napríklad dôležité určiť si, keďže je to teda týždenná liečba, ktorú si pichnem raz týždenne, tak aj podľa toho, že či ja napríklad skôr mám tendenciu na to emočné jedenie cez víkendy, alebo mám tendenciu akože zajedať ten stresujúci pracovný deň večer, je treba rozhodnúť sa, že v ktorý deň v týždni si vlastne tú injekciu pichnúť, lebo ten účinok, on tak ako pomaly do tej ďalšej dávky vlastne klesá. A mám napríklad kamarátku, ktorá je najvyťaženejšia práve cez tie víkendy z hľadiska svojej práce, rozličné recepcie, kde sa ponúkajú rôzne jedlá. Pre ňu je dobré, ja neviem, že dať si to povedzme v piatok a pre niekoho je zase dobré dať si to v nedeľu, keď sa mu začína ten pracovný týždeň. Nie? Ako aj o tomto sa rozprávate s klientmi. Hovoríme o tom s klientmi presne, lebo to je moja vlastná skúsenosť, že keď má niekto najväčšie pokušenie cez víkend, tak je dobré, keď si to pichne pred víkendom prvýkrát a potom už samozrejme dodržiava ten deň toho vpichu. A keď naopak niekto vie, že proste ten týždeň je taký náročnejší a vtedy ho to prepadá, tak si to dať v nedeľu večer. Najlepšie je si to teda píchať večer pred spaním, hlavne tie mesiace, kedy sa navyšuje dávka, alebo proste ten prvýkrát, keď si to človek pichá, pretože potom to telo má ako keby počas tej noci, keď spíme, tak si pracuje, ten žalúdok sa spomaluje, čiže až tak necítime možno grganie, až tak necítime proste nejakú ťažobu, lebo spíme. Takže pred spaním je to ideálne si to aplikovať. Musím vám dať, dámy, posledné 2 otázky, lebo už sa musíme teda približiť k záveru. Tá predposledná je, že v súvislosti s takýmto chudnutím na injekčnej liečbe obezity sa často hovorí o takých tých typických tvárach, ktoré vznikajú pri tomto chudnutí a tenkých nohách. Ako tomu zabrániť? Mnohé tie dámy, ktoré mnohé ani nepriznajú, že sú vlastne na takejto liečbe, oni vyzerajú dokonca inak a sú tenšie, ako keď boli ešte štíhle v určitom veku, teda za mladí. Takže ako tomu zabrániť, aby som mala nožičky ako paličky, aby som mala prepadnutú tvár?
No dôležité je to cvičenie. Tam samozrejme tak. Silové tréningy. Chodíme 2-krát do týždňa, ako Vierka spomínala. Tiež sa chystám už na to 3. To je veľmi dôležité, to svalstvo. A samozrejme tým pádom aj jedenie bielkovín, pretože bez bielkovín sa vám svalstvo nevytvorí. A tým sa zabraním. Ja taký problém teda nemám s tými paličkami, ale pretože som začala cvičiť. A druhá vec je, že teda, jak som aj spomínala, že keď sa to robí zdravo a odborne, a teda nie je to o tom, že si uvedomíme, že si zničíme to zdravie tým neodborným podávaním, ale teda sa fokusujeme na to, že to má byť správne, tak spomaliť sa, že neočakávať schudnúť 10 kg do 3 mesiacov, lebo potom príde tá tvárička. Ja som teraz aj v Amerike sledovala zubárov, ktorí o tom hovorili na nejakej konferencii, že zuby sa kazia tým ľuďom, keď to nerobia správne, pretože vlastne z toho tela odídu tie nutrienty, ak ten človek nie je správne, nehýbe sa, neudržiava si tie proteíny, vlasy sú tvorené z proteínov, vypadávajú vlasy tým ľuďom. Takže tam je veľmi veľa tých, ako keby, a nechcem povedať, že nežiaducich účinkov, ale za to si tak trochu môže aj ten človek sám, že sa spolieha len na to, že keď si pichne a nerieši nič iné, tak to stačí. Čiže budovanie svalstva, správna strava, to sú kľúčové veci, ktoré aj nám teda pomáhajú v tom, aby sme zvládali všetko toto dobre a zdravo. A to je asi to, čo by som povedala. No. A posledná vec, ako si, dámy, predstavujete teda svoju budúcnosť? Či už ste vlastne v tej fáze plato, to je vlastne lekársky termín, že už ste sa dostali na tú svoju hmotnosť, ktorú by ste si chceli aj do budúcnosti zachovať, na ktorej by ste chceli ostať. A ono sa hovorí, že tento liek u niektorých ľudí bude potrebný užívať, alebo teda píchať si dlhodobo, v nejakých takých mikrodávkach minimálnych. A u niekoho naopak nie. Ako to vidíte vy? Teda, že či vás čaká tá liečba až do konca života, tak povediac, alebo dá sa to teda vysadiť a pokiaľ teda človek si dokáže zachovať ten životný štýl, na ktorý nabehol, tak udrží si jednoducho tú hmotnosť a nepríde k jojo efektu. Ja som ešte teda v plato nie som ešte, takže budem pokračovať. Ešte stále chudnete. Áno. A už len kvôli tomu, tak ako som brala lieky na tlak a už ich neberiem, tak budem musieť pravdepodobne brať tú udržiavaciu dávku navždy. Záleží, ja si myslím, že od veku, v ktorom sa začne, pretože ja už keď mám čiastočne tie cievy poškodené, pretože teda ten cholesterol a vysoký tlak, to všetko u mňa fungovalo roky, tak už zázraky sa nedejú, ale samozrejme, že určite to ľuďom oddiali trebárs to riziko tej cievnej príhody, infarktu a takto. Vy ste vymenili vlastne antihypertenzívum za tento liek a áno, je to úžasné, že ste mohli vysadiť liek na tlak, lebo ja som tu nedávno mala pani kardiologičku a my jednoducho o tejto liečbe komunikujeme, že liečba hypertenzie je doživotná. Áno, takže aj toto. Aj liečba obezity, lebo obezita podľa VHO, že toto je to, čo tiež v tých médiách sa nehovorí, že hovorí sa o tom, že koľko je detí, koľko je Slovákov, že 60% Slovákov má nadvahu alebo obezitu, ale že nehovorí sa o tom, že čo tá obezita vlastne ako sa lieči až tak často. Obezita je chronické reabsujúce ochorenie, čiže sa vracia, je to niečo, čo proste, kvôli čomu máme ten jojo efekt, že ľudia na nás pozerajú potom, že zlyhali ste, proste máte obezitu alebo máte tú nadváhu, že niekde ja si pamätám raz, keď som bola niekde po druhej, myslím, že materskej, som bola niekde v nejakom termálnom kúpalisku a som počúvala pár mladí, ešte bezdetní, ako hodnotili maminy, ktoré tam behali s malými detičkami, že ako rýchlo vlastne schudli alebo neschudli potom, ako porodili svoje dieťa. A už vtedy som si hovorila, že bože, kde žijem, že aká spoločnosť, že toto je to dôležité, že je úplne v poriadku proste podľa mňa pribrať. A že dneska vďaka teda tomu všetkému, čo viem, tak by som pri tom druhom tehotenstve sa oveľa viacej kontrolovala, aby som nepribrala viac, lebo keď už tá mamina priberie viac ako 12 kg, tak odozdáva tomu dieťaťu nejakú genetickú informáciu. Sú tu vzorce správania, žijeme v nejakom prostredí. Ja som bola vovedená do prostredia, kde McDonald's sme nevedeli sa dočkať, kedy sa otvorí prvý McDonald's v Bratislave. Takže to sú všetko veci, ktoré nás doviedli tam, kde sme a ja by som len chcela odkázať, že proste nevyčítajme to tým ľuďom, že s tým bojujú a už vôbec nie, že to chcú riešiť injekčnou liečbou obezity.
Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nabrali tú odvahu, že ste sa dnes prišli, že sa netvárite, teda, že ste schudli len zmenou životného štýlu a pohybom, ale že vám naozaj k tomu pomáha liek. Myslím, že vôbec nie je nejak za čo sa hanbiť. A nemalo by to byť také tabu. Ja dúfam, že ho do budúcnosti budeme aj búrať a nakoniec bola to aj úloha tejto relácie. Takže veľmi pekne ďakujem dámy Vierky, že ste tu dnes boli a nech sa vám teda darí chudnúť do tej váhy, do ktorej to potrebujete a potom si tú hmotnosť aj zachovať. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.